Čaute, vítajte pri mojom ďalšom videi na hru Minecraft. Ja to hrám akorát na Burkyho serveri, na ktorom je whitelist. No. V mojom super domčeku. Tu mám Burkyho postel, iba prespával. Áno, prespával iba. Tak. Teraz by som chcel iba oznámiť, že cez prázdniny nebudem môcť točiť, pretože budem veľa razy na dovolenke, napríklad pôjdeme k moru a tak. A no, budem mať plné leto proste, ja nebudem teraz točiť moc. Možno aké videjko dám, ale málo. Potom po prázdninách sa už začne točiť, budem normálne točiť videa. To len tak, a to len pre informáciu. Teraz niekedy by som mohol začať aj mafiu točiť. To som v tom profík. A mafie jednotke. Dvojku som ešte nemal. A chcel by som ju vyskúšať. Zdá sa mi to ako docela dobrá hra. Tá grafika tam má to. Neviem, či mi to pôjde na môj super duper počítači. No. Už sa tu vyprávajú. No. Toto majú čo také hádku. No. Nebudeme ich rušiť, nech sa tu hádajú. Tu tam teče voda, ale to nám nevadí, pretože ideme cez most. Takže tak toto mal byť akurát trošku sa nevydaril. No. Chcel si ho postaviť trošku ďalej, aby sme ho nemali všetci pri sebe ako mohol by som si najlepšie zainčantovať meč, ale nemám XP. Nikdy môžem spraviť prúd a chytať ryby. A super most. Už sme našli aj doly, tam mám plnú to na spawnere. Môžeme si to aj pozrieť teraz. Čo je? Čo? Áno, už točím. No, už točím, no. Dúfam, že majú oči, pretože mám trošku pokazený mikrák. No, a behám tu jak veľký tajtrlík. On nám vyrastol melón. Poďme si. Nasadíme si. Semienka. Už bolo? Tam som našiel lávu, to no ako obsidian, samozrejme. Tak to jak vyzerá enchant, to sme si spravili. Srdci nie, to chýba, nevadí. Hral som si aj helmu, ktorá nemám na 0 level, tak si ju s tým ešte nehať. Neviem, čo by som dneska takého spravil, pretože už doma mám už dosť vystavaný. Mám núzový východ. Toto moje terasa, paráda. Sa mi ľúbi. Nemám to vygenerované ešte. No, mám ale chcete sa tu načítať. Pekné like, ďakujem. Ďakujeme za like a pôjdeme na túto super väžu. No si spravil väžu len tak z nudy. Aby som asi neskakal. A sa zaskočím. Žumper! Epic. Môj hrad. No, strašne sa mi ľahko ľúbi. Dobrý je podľa mňa. Máme sa ešte pozrieť do Burkyho domu. Má docela pekné dve poschodia. Má, čo som tam posledný pozeral. Má tam dve poschodia, že aké to je hnité. To je veľmi dobré. Veľmi dobré hnité maso. Neviem teraz, kde presne má Burky dom. Ale vládze tu toto bude.
Super som zase hlavný, ako som bol. Ale nám to pomohlo. Najhoršie, keď máte hlad a šprintujete toto. Á, brky. A pekný domček. A píšem brky, pekný dom. No. Až takto to nejak vyzerá u Brkyho. Potom ide do dolov, ako vidíte. Brky sa tu čuduje, čo tu robím. Vypadne z môjho pozemku, ale ja som len chcel ukázať jeho dom. Neviem, ak sa dostane na druhé poschodie, ale nevadí. Chcel by som ešte vedieť, kde má Joker dom, ale neviem to, kde má on dom. Pokúsim sa ho nájsť. Myslím, že niekde na druhú stranu od môjho domu ho má. A tam, ja pôjdem takto. No. Jak bol ten most, tak tada, jak. A dobrý, niekto išiel na bicykli po cestu teraz okolo. Cukrová trstina. Ja ho mám plnú knižnicu už mám, takže už nie je napríklad tá cukrová trstina. Niekto si ju môže kľudne aj posiekať. Keď musím načím. Ukážem vám načím ten môj východ. A toto. Vidíte, ako sa tu pekne rozprávame? Choď do pí. Môžeš jísť ty. Ja furt niekto ide, asi som populárny a všetci sa mi sem nakúkajú. Pokúsim sa nájsť Jokerové miestečko a označiť som na mapke. Vidí, a vždycky si s tým Brkyov dom naznačiť na mapke, ale nikdy mi to neví. Koľko spal. Pozrite, ako som zaenchantoval parádne. Unbreaking. Effectivity, čo to je. Affection. Som taký Angličan. Skutočne som sa zmýlil. Neviem, kde má dom. Musím použiť nápovedu. Musím použiť žolíka. Musím použiť žolíka, aby som našiel jeho dom. Som zobil. Podľa mňa ho má tuto. Kde má ten Joker dom? Tak asi ho neukážem, bro. No, nevadí. Aspoň si poznali, aký majú všetci domy. A samozrejme mám na epickejší, ja. Na toto baví si stavať hrady. A čo sa mi tu neloaduje? Mám takú malú dosah, taký malý. Home, sweet home. A pekne to vyzerá, ľúbi sa mi to. Krása. Ešte mi spadlo dolka. A dúfam, že majú očud. Ja to furt hovorím, ale dúfam, že to je tak. Mohli by sme ísť do tých dolov teraz, ale to je strašne ďaleko. No to mi tam nechce teda. Takže tu vylezeme, takto. A tam zase zlezeme. Nemám tu loďku, Domi zebral zase loďku. A ju tu potrebujem. Na moje rýchlo prejditeľné trasy. Rýchlo. Kraftíme loďku, tada. Kraftíme loďku, toto som nechcel. Tada. To som mohol spraviť dvere veľké. Počkaj, samozrejme, že až koľko som si tam mohol torčiť, a tiež si mi to pripomínal. No, tak asi ne.
Budem si musieť ísť na tašitko, no a tu je dosť. Si zeberiem nejaký. Tuším sa stmieva do prdele. Je tu Sinácox, najväčší grazel sveta. Mal by som si spraviť veľký rýchly vstup od odtiaľto doma, lebo tu musím furt obiehávať. Ale to bolo trošku náročné. Za veľký parkour musím. No. Sem dám iba rebrík. A som geniálny. Bude mi stačiť iba jeden rebrík. Nebude. Vyriešené. Viem si ho vykraftiť. A predávať ten šíp. Čo chcem? Aha, rebrík. Trebujeme takto. Tadá! Tú loďku som ani nevyužil, lebo ide noc. No. Fala dvere, alebo som loďku. Aké dvere? No majú spávať, ale niekto tam nie je. Som všimnutý. Taký krázel tu hádže. Na rozhovor. Asi tak ľahko ja budem spať. Niekto tu strelá šípy. Čo? What the fuck? Nej ty. Ty koš. To je brky asi, určite. Na 100. Brky nás trolí. Chováme sa do enchanting table. Hajma. Brky nehajma, prosím. Ja točím videjko. Brky. Dúfam, že majú oči stále. A to spát. What the? Oh, to jest no. What the heck? What the heck? Dohekuje. Takže musím si dočkať na den. Budeme to takto behať do konca noci. Je polnoc. Mohli by sme ísť na mobov ináč.
Jumper! Ja som taký žumper, budem táhať žumpy a ale prdele. Ale ja sa nechcem udusiť. Neviem na čo. A no. Super. A toto víš? Epic. A prdele, ja som šikúko. Kúkaj táto to epic. Zoom. Jedu to kradne sugarcane. Zabít. To snad. Ja tu nebít. Hlavne nenápadne. A tu léta zase neviditeľný. Chodca, mala dosť metný, ternocho. Áno, vtipný je. Všetci sme sa zasmáli. Vyšiaľne, kaplokom. Takže takto to vyzerá na Berkyho serveri. Takto je to. Takto to môže dopadnúť iba ja. Ja som obou ja, chcem jesť. Mám iba ovička. Ale. Ovička. Cigánska ovička. A to baba. Toto. Brokej tu letá ako neviditeľný, že je najväčší pán. Áno, Brokej je najväčší pán. To som len trepol. Ja tu zima, táto. Toto video už budem asi končiť, viem, že to nebolo také super duper video. Mám pokazaný mikrofón, tak sa nečudujte, že to tancujem teraz, že mi nehočú dobré zvuk. Čoskoro budem mať asi nový, čoskoro, keď si na to našporím, to bude za pár mesiacov, no. Ale teraz idem na birmovku. Tento mesiac už pôjde na birmovku, takže tam sa na to zarobím. Toto mi niečo pripomína, tento poloostrov. Poloostrov vychádza istý z ostrova. Niečo pripomína. To mi pripomína nohu. Ale strednú nohu. Stredná noha je najtvrdšia z noh. Chlapíte, nehaj ma. Taký. Ani sme zlodku v konečne to vyhodím. On si teraz myslí, že ono mi nevie. No, ale pritom som ho celý čas vedel, že to je Brky, aj keď neviditeľný. A ideme tam. Brzdi, ďalej, brzdi. Nehaj ma Brky do prdele. Hovado, to je moja loďka. Ja sedím. Fail. Fail. Epic fail. Dajte ti teraz budem. Super. Tak toto musím dať na YouTube teda. Troll. Najväčší bug sveta. Ale ping-pong. No ne ping-pong, ale neviem čo to je. Super.
Dobre ľudia, už tu budem končiť, pretože sa netrafí do tejto dírky. Moja rytná dírka tu bola. Potom ten nejaký zlet, to bol vrky. To je nemino. Ale, takže takto to nejak vyzerá tu. Možno to vylepšil trošku, ako vidíte. Dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu a čo skoro, že bude to video. A dúfam, že aj vy dúfate, že to video bude čo skoro. A som bugnutý vlastne, áno. Tak preto. Ja teraz vlázem na dne oceánu, sa topím, ale tuto si zabávam, lebo som tam skočil do vody. Tak toto bude, na tomto neviem koľko bude lajkov. Epic. Prdzím hlinu. A písek. A teraz drevo prdzím. A teraz hnedé drevo. A teraz bílé drevo. A teraz hnedé drevo. Bílé, hnedé. A teraz budem zase hlinu. Prdzím hlinu. Toto je turbo. Žom. Tak to som trošku posral. Rýchlo do vody, rýchlo do vody. Rýchlo. No. No, prdele. To je spawner? Nie je to spawner. To je iba láva. To nebolelo. Po sedzačke idem po chodbe, čiže to je... keď stretnem hrobina, tak nič sa nedeje, však ja som bognutý. Pepor diet. Pepor schudol. Prdele, nechaj ma. Ja tu jazdím. Aké neviem, vrky neviem, jak som sa sem dostal. To je epic. Čojí? Mi plávať po ňoň? Čoň. Mi byť čoň. Opa. Zase som nasadím. Unis vo videu. Tak teraz vyzerám. To je hustý. Chcem ísť domov. Pounds. Ešte stále točíš. No, jasné. No prdele, no tam bude učuť. Nebudem rušiť, furt, hambaci. A to budem... Nebudem rušiť, hlavne, že ma tu búcha. Dobre, ľudia, toto video asi budem končiť, lebo táto sa tak ľahko nedostanem. Jedem takto. Do lávy radšej ne. Radšej do tej lávy, ne je tam diamant. Diamond! Diamanty! Slnko. Musím si sem nastačiť waypoint. To je zlý nápad. Som múdry. Ale je ešte diamanty. Nikde nič. Pízdle, to je potom brky, no. To je brky. Je tam bola redstone. Nikde nič. Nevadí, máme jasno waypoint na diamanty. Hneď pod našim domom. Dobre, tu už končím video, lebo len to takto hľadať 3 dny. Diamanty posrané. Ja pekne hekujem. A ešte sedím aj pri tom.
Takže takto sa s vami rozlúčim. Vyzerá to, keď som bol teraz Herobrine. Postred na hlave. A železný Herobrine. Tak vždy správy. Není sa kamera? Asi. Dobre, čaute, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Zdraví vás Steve, železný v nište. Čiernote, sediaci na rici. A okolo neho je smrad. Bublinka. Čaute!